Počúvate ekonomický newsfilter denníka E, ktorý vyšiel vo štvrtok 28. marca. Sme tesne pred veľkonočnými sviatkami, na chvíľu si môžeme oddychnúť od politiky aj od prezidentskej kampane. Tí menej zorganizovaní si však neodpočinú. Začiatkom tohto týždňa mala totiž podané daňové priznania z príjmu len asi polovica daňovníkov. Daňové úrady s tým počítajú, dnes aj v útorok budú mať predlžené úradné hodiny. Posledný predvianočný ekonomický newsfilter pripravil Oliver Brunovský a dnes má 1330 slov. Ja som Braňo Bezák. Fakt, že vám záleží na kvalite počiarku je to, že sa práve chystáte počúvať tento podcast. Aby vaše podnikanie ustálo všetky nástrahy ekonomických vôd, potrebujete partnera, ktorý váš biznis technologicky zabezpečí zo všetkých strán. VNet má pre vás pripravený spolahlivý biznis internet, služby dátových centier, cloud či komplexné riešenia pre kyberbezpečnosť. Navštívte náš web vned.sk-biznis a poďme sa rozprávať. Robíme to pre vás. Osobne. Legislatívnu smršť, ktorú na včerajšok sľuboval premiér Robert Fico, zrejme ovplyvnila kandidatúra Petra Pelegrínyho v prezidentskej kampani a pravdepodobne aj odpor zamestnancov a verejnosti proti zoštátneniu RTVS. O tomto návrhu zatiaľ vláda nerokovala. Zašla si však po podporu pre Petra Pelegrínyho na výjazdové zasadnutie do Galanty a pozvala naň aj mnohých maďarsky hovoriacich politikov. Schválila zároveň dva veľmi dôležité návrhy. Vládny návrh novely zákona o verejnom obstarávaní počíta napríklad s tým, že pri stavebných prácach do 800 tisíc eur vôbec nebude potrebné zverejňovať oznam o súťaži. Námietku proti podmienkam bude možné podať len do desiatich dní, čo pri rozsiahlých dokumentoch k štátnym tendrom je takmer nemožné. Kritici sa aj preto obávajú, že zámer zjednodušiť verejné obstarávanie vytvorí zároveň znova oveľa väčší priestor na korupciu. Nové pravidlá, ktoré bude schváľovať parlament, by mali byť účinné od júla. Podľa návrhu novely zákona o posudzovaní vplyvov na životné prostredie EIA sa má až 90 investičných zámerov posudzovať len v skrátenom konaní. Ku skládkam spaľovňam, vodným a veťarným elektrárňam alebo projektom v cestovnom ruchu sa už nebude môcť vyjadriť verejnosť ani susediace obce. Ministerstvo životného prostredia tiež navrhuje, aby jediným opravným prostriedkom pre verejnosť bola len žaloba na správny súd. Problémom takto koncipovaného návrhu je, že o mnohých návrhoch sa verejnosť ani nedozvie. Právo verejnosti namietať závery zisťovacích konaní pritom zaručuje medzinárodný arhúrsky dohovor, ktorý ratifikovalo aj Slovensko a ktorý má prednosť pred zákonom. Podľa bývalého štátneho tajomníka rezortu životného prostredia Michala Kiču je táto verzia zákona výrazne horšia ako pôvodná predložená ministerstvom. Všetky zmeny sú jednostranné a iba v prospech investorov. Na rokovaní sa zúčastnil aj predseda Maďarskej aliancie a v prvom kole neúspešný kandidát na prezidenta Kristián Foro, ktorý sa predtým pochválil, že dosiahol, aby vláda prišla do galanty. V zápäti podporil Petra Pelegrínyho pre druhé kolo volieb. Vláda však prerokovala aj vybrané problémy okresov Galanta a Dunajská streda. Prispela na niektoré projekty, rozšírila kompetencie vládneho splnomocnenca pre národnostné menšiny a nezáväzne prediskutovala posilnenie železničnej dopravy s Maďarskom. V Galante u však tak vítali aj demonstranti, ktorí napríklad nesúhlasia s vylúčením verejnosti zo zisťovacieho konania v procese EIA. Ak totiž vládny návrh v parlamente prejde, ich názor na veterný park pri Galante už nebude dôležitý. Po tom, čo kabinet Roberta Fica na konci februára výrazne zvýšil kvóty tzv. národných výz pre občanov z krajín mimo EÚ, včera schválil aj návrh novely zákona o pobyte cudzincov, ktorá má ďalej urýchliť najímanie pracovníkov z cudziny. Podľa návrhu, ktorý pripravilo ministerstvo vnútra, by sa podiel odborníkov nedostatkových profesí z krajín mimo EÚ mal zvýšiť z 30 až na 45 Ide o kompromis. Zamestnávateľia žiadali ešte vyšší podiel. Pre odborárov bolo 45 priveľa. Príchody pracovníkov by sa mali urýchliť. Cudzinec by mohol pracovať hneď po podaní žiadosti o prechodný pobyt alebo o modrú kartu. Nemusel by čakať na vydanie povolenia na prechodný pobyt od cudzineckej polície. Jedným z príkladov, kde by nové opatrenia mohli pomôcť, je aj bratislavský Volkswagen, ktorému chýba vyše 200 pracovníkov s elektrotechnickým vzdelaním. Najväčšia firma na Slovensku hovorí, že by ich potrebovala na starostlivosť o roboty či automatizačnú techniku. Kým zamestnávateľia na jednej strane horúčkovito to zháňajú cudzincov z nedalekých krajín a riešia pritom kopu súvisiacich problémov, z pracovného trhu nám zatiaľ rýchlo miznú tisíce kvalifikovaných odborníkov, ktorí odchádzajú do predčasných penzií. V decembri 2022 poberalo predčasný dôchodok zhruba 12 tisíc ľudí, v lani v decembri vyše 15 tisíc, no minulý mesiac už takmer 24 tisíc. Spôsobila to populistická zmena podmienok odchodu do predčasného dôchodku, ktorú schválili za éry bývalého ministra práce Milana Krajniaka. Navyše séria valorizácií spôsobila, že každý, kto v Lani požiadal o predčasný dôchodok, by ho mal vyšší až o 26%, takže skorší odchod do penzie po 40 rokoch využili aj mnohí lepšie zarábajúci ľudia. Národná banka Slovenska tento týždeň nedokázala zverejniť dôležité ekonomické prognózy. Nemohla ich schváliť banková rada, pretože guvernér Peter Kažimír bol v nemocnici. A keďže NBS už 10 mesiacov nemá obsadený jeden post viceguvernéra a druhú takúto pozíciu dokonca 14 rokov, banková rada nemohla príjmať žiadne rozhodnutia. Dnes má na miesto šiestich členov iba troch. Popri viceguvernéroch chýba ešte ďalší jej člen, pretože koncom minulého roka sa po deviatich rokoch pre pracovné povinnosti v USA vzdal člen uznávaný americký profesor Ľuboš Pástor Doteraz sa ešte nikdy nestalo, že by NBS nemala dlhšie ani jedného viceguvernéra. V minulosti vlády zvykli vybrať vhodného kandidáta a nahradiť odchádzajúcich viceguvernérov zväčša do troch mesiacov. Napriek tomu, že viceguvernér Centrálnej banky by mala byť rídzo odborná pozícia, nominácie sa už viackrát stali predmetom politických sporov. V roku 2006 prezident Ivan Gašparovič odmietol vymenovať Vladimíra Tvarošku do vtedajšieho štátneho tajomníka Miklošovho ministerstva financií, hoci ho schválila vláda aj parlament. Dlhodobo voľné miesto viceguvernéra sa pokúsila obsadiť Senasa v roku 2019. Mal sa ním stať Jozef Hudák, v tom čase sused predsedu Senasa Andreja Danka. Lenže Hudák sa ukázal ako slabý odborník s problematickými znalosťami a profesionálnou históriou a prezidentka Zuzana Čaputová jeho nomináciu odmietla. Do mája minulého roka bol viceguvernérom Ľudový Ódor, no ten prijal ponuku na kreslo premiéra v úradníckej vláde a do NBS sa už nevrátil. Troch členov bankovej rady vymenúva vláda na návrh guvernéra, viceguvernérov a guvernéra vymenúva prezident na základe návrhu vlády a po schválení parlamentom. Samotná NBS sa už dlhšie tvári, že jej druhý viceguvernér nechýba a ani súčasnú situáciu nechce komentovať. Na otázky denníka E odpovedala len veľmi stroho. Národná banka Slovenská banková rada fungujú štandardným spôsobom. Guvernér a viceguvernéri aj členovia bankovej rady by mali byť rešpektovanými nestrannými odborníkmi, ktorí ustrážia nezávislosť NBS. V minulosti aj boli. Až v roku 2019 si do kresla guvernéra pomerne prekvapujúco presadol podpredseda Smeru a dovtedajší minister financií Peter Kažimír. Hoci treba povedať, že vo funkcii guvernéra v podstate nezlyhal až na spomínané personálne vákuum. Dnes sme už pol roka od parlamentných volieb, v ktorých vyhrali strany, ktoré Kažimíra do funkcie zvolili a NBS stále nemá ani jedného viceguvernéra. Takže sa zdá, že už nefungujú ani politické nominácie, hovorí bývalý minister financií Ivan Mikloš. Nového viceguvernéra už bude s najväčšou pravdepodobnosťou vymenúvať nový prezident. To isté platí aj o novom guvernérovi, keďže Kažimírovi sa funkčné obdobie skončí 1. júna 2025. Takže prezidentské voľby môžu rozhodnúť aj o tom, do akej miery si súčasná koalícia podriadi aj centrálnu banku. Jednu z najväčších slnečných elektrární na Slovensku chce na záhorí medzi obcami Lakšárska Nová Ves a Studienka postaviť rakúska firma Ecostrom Service. Má ísť do solárny park s výkonom 24 MW na ploche 30 hektárov. Firma práve predložila svoj projekt na posúdenie domácim povoľovacím úradom. V prípade tejto investície ide o solárny park, ktorý má výraz na ornej pôde. Zaberanie poľnohospodárskej pôdy na tento účel je však už prežitkom. V posledných rokoch Únia aj Slovensko žiadajú, aby sa na fotovoltické elektrárne využívali najmä strechy fabrických hál alebo staré sanované skládky. Je pravda, že slnečné elektrárne na poliach a pasienkoch máme. dovedná majú výkon zhruba 550 MW, no v dominantnej miere vznikli za prvej vlády smeru po škandalóznom prideľovaní lukratívnych licencií s vysokými garantovanými platbami za vyrobenú elektrínu na úrovni 10 násobku vtedajších trhových cien. Podobné fotovoltické parky ako projekt rakúskeho ekoštrómu chystajú na Slovensku iba veľké energetické firmy alebo fabriky. Tie však chcú využiť plochy v blízkosti jadrových elektrární alebo odkaliská popolčeka zo spaľovania uhlia. Štát zároveň preferuje, aby majiteľ elektrárne vyrobenú elektrínu aj sám hneď spotreboval, aby výkyvmi nezaťažovala rozvodnú sieť. Pološtátne slovenské elektrárne chcú dva veľké solárne parky s výkonom 40 MW postaviť na odkaliskách svojich dvoch zavretých uholných elektrární pri a vo vojanoch. Štátna jadrová energetická spoločnosť Slovenska plánuje postaviť najväčší až 58 MW park pri jadrovej elektrárni v Jaslovských Bohuniciach. Neskôr má k nemu privudnúť aj výrobňa vodíka. Šalianské Dúslo chce pre svoju výrobu postaviť 21 MW solárny park takisto na odkalisku Popolčeka zo svojich kotlov fakt, že vám záleží na kvalite, podčiarkuje to, že sa práve chystáte počúvať tento podcast. Aby vaše podnikanie ustálo všetky nástrahy ekonomických vôd, potrebujete partnera, ktorý váš biznis technologicky zabezpečí zo všetkých strán. VNet má pre vás pripravený spolahlivý biznis internet, služby dátových centier, cloud či komplexné riešenia pre kyberbezpečnosť. Navštívte náš web vnet.sk biznis a poďme sa rozprávať. Robíme to pre vás. Osobne. Ekonomický newsfilter dnes pre vás pripravil Oliver Brunovský do počutia po veľkej noci.